Poď Tomáš! Poď! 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 Poď Tomáš! Poď! Ide si! Poď Tomáš! Poď! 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 Super! Prisa! Už je? Rýchle zápas. To je dobré, ne? To máš vysvít. Eva, na to pôjde. Aj tak to Rišo tež by mohol potom zápas. Tome, chceš ísť ešte? No dúfam, že dneska nebudeme všetkých diskvalifikovať, ale ďalšia diskvalifikácia za kop doležiaceho súpera, takže kontumáčne vyhrá Tomáš Valter. Dobre, Tomáš! Môžete si chalani dať na budúcu odmetu, ale som...